Rok 2011 bol rokom veľkých zmien a víziev a takmer všetko, čo sme si predsavzali, sa nám podarilo dotiahnuť do úspešného konca. Takto by jednou vetou zhodnotil uplynulých 12 mesiacov predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Vetrák. Jedna veta však nestačí. Úradu sa podarilo zrealizovať mnohé dôležité projekty, ktoré našim krajanom pomôžu v ich ďalšom rozvoji. Jednak bola dokončená rekonštrukcia gymnázia v Batskom Petrovci vo Vojvodine. Takisto sme naštartovali projekt rekonštrukcie múzea vojvodinských Slovákov, takisto v Batskom Petrovci. Rovnako sme aj s pomocou ministerstva školstva prispeli na opravu a rekonštrukciu vzdelávacích zariadení v Nadlaku v Rumunsku. Takisto sa nám podarilo aj vďaka ochote našich maďarských partnerov dokončiť projekt Mlynkov, takmer ho dokončiť, už zostávajú len posledné detaily. Rovnako sa nám podarilo po viac ako roku úspešne dohodnúť projekt Spomienka na Martina Jonáša, na jedného z najvýznamnejších insitných maliarov. Po začiatočnej neistote sa zároveň podarilo upokojiť situáciu v krajanskom svete a komunity sa začali navzájom viac spoznávať. Podarilo sa nám podchytiť komunity, ktoré roky si nikto nevšímal, napríklad komunitu Slovákov v Kirgizsku, komunitu Slovákov v Austrálii, komunitu Slovákov v Argentíne. Znova sa revitalizuje činnosť slovenských komunít v Spojených štátoch amerických. Vyplniť medzeru, ktorou je neexistencia komunikačného uzla medzi našimi krajami a Slovenskom, sa bude od januára snažiť nový internetový portál Slovenské zahraničie. Na jednej strane umožní propagovať Slovensko v zahraničí, no na tej druhej výrazne napomôže pri predstavovaní jednotlivých komunít na Slovensku. Myslíme si, že v konečnom dôsledku dôjde k tomu, že sa budú poznať nielen navzájom komunity, ktoré žijú vo svete, slovenské komunity, ale že aj Slováci budú vedieť, občania Slovenska, o našich Slovákoch, ktorí žijú v zahraničí, naopak. A to stále nie je všetko. Úrad sa iniciatívne a s veľkým odhodlaním pustil do oblastí, v ktorých aktivity neboli v minulosti rozvíjané. Patria k nim voľby zo zahraničia a samotný projekt s názvom Volím zo zahraničia a nie je mi to jedno. V týchto slovách je povedané naozaj veľmi veľa a budeme radi, ak sa všetci naši krajania, ktorí žijú v zahraničí a sú občanmi Slovenska, zúčastnia na parlamentných voľbách v budúcom roku. Oblasť migrácie patrí taktiež k tým novým. Tu si úrad predsavzal, že pomocou vytvoreného systému opatrení pritiahne aspoň časť našich mladých a šikovných krajanov späť do rodnej vlasti. Verím, že spoločným úsilím, silami, nápadmi, myšlienkami, jednoducho vzájomnou spoluprácou ten ďalší rok bude ešte lepší a budeme si môcť znova tak gratulovať, ako si gratulujeme práve tento rok po tých všetkých úspešne ukončených projektoch.